A je s tým veľký problém? Idete kam? Vás pustili kolegovci? Bo mňa nikto ani nezadržal. Áno, tak momentálne. Poďte tam. Dobre, jasne, pôjde. Pôjde, nech sa vám páči, ja vám ho rád dám. A čo to točíte? A je s tým nejaký problém? Je s tým veľký problém? Je s tým veľký problém, ja len občansky nerobím žiadne problémy. Nech sa vám páči. No dobre, poďte tam asi. Poďme, Lucko, ideme. Poď. Ako berete ma počkať? Nie, ja si overujem vašu totožnosť, ja vám nič neberiem. No však budete tam na to vysvetlíte, dobre? Nie, kým berete môj totožnosť, že budem zvoniť. No poďte. Tak dobrá, teraz môžeš zvoriť ty. Ide vyrobí ďalej. Všetko je natočené. Ešte máme strašne veľké gigy voľné. Idete domov, ale môžete sa kúriť domov, nie? Myslím si, že nerobíš žiadne problémy pri tom. Vy ste išli za ním, ako keby ukázal vyčal banku. Počuť, pri tom, aký to problému je, Dostaňte smetiaky rozpíjať. Smetiaky sa upratali. Smetiaky. som ich bol tam upratať. My sme to boli upratať, ja som svedok, ja som bol s ním upratovať, že keď to upratali, nie je problém. Nie. No dobré, ale vy ste nejak prekočili. Myslím si, že Dobre, len vidíte si, že stačí, že taká náprava? Ale to je občanský biedný chátik, ja som pýtal, ja som pôjde. Ja mám píči, už ja už nemám čo snažiť. Pokiaľ tu to nemohla, že ma zatkli. Neviem točia. Jasne, že točím. Všetko má na kamere, Muco. Upratali sme všetko potvrdí, ale to, čo sa robilo, sa upratalo. Výborný. Bude férový, to upratané, hoši, o nič nejde, proste, urobili sme kravinu, sme debili, máme vypité. To, čo sa urobilo, sa upratalo. A čo máte s tým veľký problém? Prečo? To nevadí. Veď ja nerobím žiadne problémy. Vypijete predvedení za chvíľku. Za čo? Bude. Určite bude. Budete tam nám vysvetlíte. Ja sa vysvetlíme všetko. Áno, nie je s tým problém. Ale tu vysvetľujem asi hodinu, sme debili, vypili sme si, no tak, no, čo máme robiť? Viete, jak je to? Prečo robíme problémy? To musíte vyvedieť, prečo robíte problémy. Myslím si, že nikto nerobí problémy. To sme debili, to je to vysvetlené, to je hotové. To je všetko. Ideme vagóny. Kolega zavolá, uvidíme. A čo bude kolega? Poviem, nie? Však sme, ale uvidíme. A čo chcete vidieť? Čo chcete vidieť? Nechcem dediť, ale kolega zavolá. Jedna to kúsku, to sa hodinu. Nemá kredity. Sa niekam ponáhľate? Nie, ale Igorovi na raňajky. Vraj sme pozvaní k šéfovi fanklubu na raňajky. To vybavil on. Ešte to bude, keď sa mu tam takto, ešte to bude, keď sa mu tam takto dovalíme. Tak občansky majú všetky, hej? Nemá nikto skoro, iba jeden. Akože nemá nikto, všetci nevedali. Či chlapci nejak sa na mňa... O to by sa aj nepýtali. Pýtali, váš kolega si pýtal, ako vám ho dával. Poverili si ma páni... A tretí pokus. Ako kto na prvý? Nie, na druhý. To, že vy ste... Ja som vám povedal, že jak sa volám, a vy ste povedali úplne niečo iné. To už nie je môj problém. Má to, Mucký. Čo je, tak sa tu chovajte jak ľudia. Veď my sa chováme ako ľudia. Áno? Keď nechceli sa nechovať ako ľudia. Najväčší vytržník na hokeji, Bile sa tvári jak najväčší šéf. Ale akože, viete, na rozdiel od vás neberiem úplatky. Nie som skorumpovaný. Tak tu neozbierajte smeťaky. Dobre? Ja som dal všetko, ja som nerobil žiadne problémy. Nerobil som žiadne problémy. Ale že Bile sa tvárime jak najväčší... Bo áno, viete, že medzi mňou a vami? Že mňa je Pán a Boh. No? Áno. No, Všetko som ja som nerobím žiadne problémy. Takže čo tu riešite vy? Čo tu vyťahujete vy? Nerobil som problémy. Nerobil som im problémy. Najväčší vytržník na hokeji, ale v Bile sa prechádzame jak... Pán Boh.
Ale tela, fašista a tak ďalej, ako to vie všetko policia odsúdiť. A hlavne? Ja to ich ľudskal, lebo keď ma neposlúky, dostali cez papulu. On to všetko vyprovokoval. Tento sa nám to krví. Ja to ideme domov, ideme spať. Nejdeme domov. Muco. Pretože som není inžinier, tak som nejaký. A nerobíš bile. Podotýkam. Keby sa porobil bile a bol by si vytržinálky, tak si vieš to. To je kameru. Ja som si dal myslíčil, že Ultros Martinecka. Ultros Martinecka. Ja čo ty vieš, čo mi Martinecka? No chlapci, bo ja mám to. Ale chceme domov. Chceme domov. Kde ti Palanová? Páni. Viem, že idem na to. Muco, idem na to. Niečo budem pýtať, potom viete otvoriť. Idem na to. Postavte. Pán prítomný, prepáčte. Chceme domov, že Ja vám poviem, kedy pôjdete, dobre? vy poviete, kedy ja Áno, pôjdem ja vám domov. to poviem, kedy. Muco, kľud. Jeb na to. Jeb na to, Muco, kľud. Ja som vedel, za čo, ako mi odvodia tú pokutu, za čo? Čo chceli tých 300 €, to je to, že sa len dohodneme sa? Narušenie verejného poriadku. Nejakú vytržnosť. To je všetko. Chceme domov. Tak ich mám o tom. My sme sa opili, ale však to, že tam nejaký... Kde som to videl, tú kypenku grcať? To je pohode. Kde? Tu tam ľudia dýšala? To je pohode, rozumieš? Pán kráľ tulipáni. To aspoň vedia. My to vylákej. Neutočili? Tam to vylákej. Trandí, ty kokos. Trandí. A tu námíka. A tu roží. Však máme to objednané pomoci, ne? Prosím. Nevedom, koľko to ja nejaký. A môžem sa sťažovať? Ja som tuto jednému pánovi Pošníkovi povedal, že som hubák a on mi povedal, že som dubák. Muco, chcem borovičku. Je to v pohode, však čo tak Pardon. povedali ste, že to je taký starý. Točím bez povdeci. Teoreticky, to povedal, že to je pravda. Chceme domov aj vôbec pičovina. Aj pičovina, že idem domov ja. Pôjdete domov. Jasne, Hajrux sliboval asi málo, že? Táto zmladý. Po obede na večer sa zobudím. A ešte na budúci zavolať páni vojenskú políciu. Viete, ak je to? To sú vajné, čo je? Zahovorte mi páni, že to je poznáte. Poďme šek k tomu? Šek mi daj k tomu, Kedy sme si potýkali, mladý pán? Pane, vy ste mu týkali hneď zo začiatku. Vy ste mu hneď týkali z začiatku. Čo mi spravíte ako teraz, čo? Keby to bola verejnosť, tak ma vyfackáte, že? Tak ma vyfackáte. Prosím vás, keď budete v uniforme, tak hoďte kam semáky susedovi. Hej, čiterka, v kľude, páni, v kľude. V kľude, páni, v kľude. Muco, vieš to, že ja som vytržiť dokej najväčší. Hej to v kľude, v kľude. Ale to je... Treba to brať tak, že proste je to ich robota, je tak. Ale prečo to píče? Ja som povedal na rovinu, chalani. Pardon. Dopiješ sa, nehovor, dopiješ sa. Ale mňa už ruka boli to na to. Už to chcem zapáliť. Choďte vy domov, Drž to, ja zapálím si, dobre? Ale nebudem to držať, lebo ja tu mám ešte vybavovačky. Ja veľké všetky máš ty biznisy.